Ak vás solárne produkty zaujali, tak si pozrite túto firemnú prezentáciu, kde vám predstavím spoločnosť, ktorá stojí za touto značkou. Za posledných 30 rokov sa Alveola Corporation stala popredným a nenahraditeľným hráčom v európskom kozmetickom priemysle, najmä v kozmetike. Za posledných 30 rokov rozšírila svoje produktové portfólio a okrem produktov profesionálnej kozmetiky Solany vytvorila aj profesionálne značky ako Alveola Waxing alebo Long Lashes. Spoločnosť tiež vytvorila veľmi široké portfólio spotrebiteľov so značkami ako Xepil, Jim James a Aloe Vera Organic. Firma prechádza neustálym vývojom, má vlastnú výrobu, má silné profesionálne zázemie a ponúka jedinečnú spoluprácu medzi profesionálnou a rezidenčnou líniou. Pod profesionálnou líniou myslíme produkty, ktoré vyrába pre profesionálov, pre nás pre kozmetičky, a tzv. Rezidenčná línia to sú produkty pre každodenného spotrebiteľa. Firma Alveola ako priekopník v oblasti inovácií sa snažia, aby boli vysokokvalitné kozmetické produkty dostupné naozaj pre všetkých. Práve preto majú v ponuke líniu na domácu starostlivosť a líniu pre profesionálov. Prostredníctvom vlastného výskumného a vývojového oddelenia sa neustále inovujú a zdokonalujú, aby vytvárali produkty vyrobené z tých najkvalitnejších prírodných surovín, ktoré spĺňajú aj tie najnáročnejšie požiadavky. Produkty na domácu starostlivosť patria do viacerých línií. Patrí sem línia Xepil, Original Aloe Vera, Jim James a Babyliss. Do línie Xepil patria produkty na každodennú starostlivosť o telo a o pleť, či je to intímna hygiena, dezinfekčné prípravky na kožu, jednorázové hygienické pomôcky ako napríklad žiletky, tehotenské testy. Do línie Aloe Vera patria výživové doplnky, patria sem hlavne originálne nápoje z Aloe Vera, ktoré sú navrhnuté tak, aby zlepšili celkovú pohodu tela a vyživovali ju aj znútra. Patria sem produkty aj pre športovcov a fitness nadšencov. Vyrábajú originálne športové krémy z Aloe Vera, ktoré majú optimálnu ochranu aj pred, aj po tréningu a zabezpečujú starostlivosť o pleť prispôsobenú aktívnemu životnému štýlu. Patria sem aj produkty s výťažkami z Aloe Vera, je to gel na pleť, sprej, produkty na opalovanie a produkty po opalovaní. Línia Jim James ponúka produkty na starostlivosť o pleť v domácom prostredí. Nepatrí sem profesionálna kozmetika, ale patria sem produkty, ktoré sú vhodné na každodenné ošetrenie pleti. Do línii Babyliss patria spotrebiče pre každodennú úpravu vlasov, či sú to fény, kulmy alebo zastrihávače vlasov. Firma Alveola má líniu aj pre profesionálov. Patria sem značky Solany, je to profesionálna línia, profesionálne produkty pre kozmetičky. Vo svojej vlastnej línii vyrábajú prístroje a zariadenia, majú svoju vlastnú líniu Long Lashes, sem patria všetky produkty, ktoré sú potrebné na profesionálne predĺžovanie rias. Zastupujú také profesionálne svetové značky, ako je napríklad Institute BCN. Je to španielský výrobca, ktorý má v ponuke klinicky čisté ampulky a sérá pod mezoterapiu. Majú výhradné zastúpenie pre korejskú značku Purderm, vyrábajú glycerínové masky, zastupujú nemecké značky Dr. Spiller, dekoratívnu kozmetiku Maluvils, majú svoje vlastné profesionálne produkty na farbenie obočia a rias, je to značka Jim James, zastupujú profesionálnu líniu Babyliss, všetky prístroje a zariadenia pre kaderníkov a majú výhradné zastúpenie pre značku Refectocil, ktoré iste všetky poznáte, sú to produkty na farbenie obočia a rias. Produkty od firmy Alveola nájdete skutočne všade, myslím teraz na produkty na domácu starostlivosť, ktoré nájdete vo všetkých obchodných sieťach v Maďarsku. Viac ako 1000 obchodných partnerov, produkty sú vo všetkých hypermarketoch, drogériách, parfumériách. Myslíme produkty na depiláciu, intímnu hygienu, tehotenské testy, produkty na ošetrenie tváre a tela, na udržanie zdravia a na vlasový styling. Alveola ako firma dostala neskutočne veľa pracovných ocenení.
18 krát dostali ocenenia značky Superbrands, 3 krát dostali veľkú cenu maďarského produktu, 2 krát mali ocenenie Produkt roka, 6 krát dostali ocenenie od divákov Prix de Beauty v spolupráci s beauty magazínom Joy, 4 krát dostali ocenenie Glamour Glamis Award a dostali ocenenie aj ako Superstore. Firma Alveola pravidelne vystavuje na domácej aj svetovej pôde, pravidelne chodia na svetové výstavy, či sú to v Európe výstava Bologna alebo Düsseldorf, v Ázii veľká výstava Cosmoprof Hongkong, pravidelne vystavujú aj doma v Maďarsku, v Rumúnsku, mali sme spolu s nimi spoločné výstavy aj na Slovensku a v minulosti vystavovali aj na Beauty World v Dubaji. Firma Alveola má svoju vlastnú výrobu a svoj vlastný závod, kde má 2 výskumné laboratória. Závod bol spustený začiatkom roka 2020. Je jedným z najmodernejších zariadení na výrobu kozmetiku v Maďarsku, ktorý sa nachádza vedľa Budapešti v Dunakesi, ktorý je svojím dizajnom a technologickými riešeniami nepochybne na špici v Európe a konkuruje akémukoľvek podobnému priemyselnému závodu ktoréhokoľvek západného výrobcu. Využívajú farmaceutickú technológiu používanú na výrobu kozmetiky. Cieľom bolo vytvoriť nekompromisné podmienky na výrobu liečiv. Výrobné, plniace, baliace a výskumné mikrobiologické a kontrolné laboratória kvality sú úplne uzavreté v čistých, uzavretých priestoroch. Závod využíva najmodernejšiu technológiu 21. storočia na miešanie a na plnenie kozmetických výrobkov. Na úrovni výroby pomáhajú vákuové termoregulátory vyrábať najkomplexnejšie formulácie a najkvalitnejšie kozmetické emúzie, ako aj tisíce kilogramov kozmetiky denne. Plnenie a etiketovanie pripravovaných tekutín, gélov, krémov, dotéglikov a do túb zabezpečuje v plnom priestore plnoautomatické a poloautomatické zariadenie. S dostupným vybavením je možné dosiahnuť výrobnú kapacitu až 20-30 tisíc produktov denne. Sklad a závod sa nachádza na ploche 3x5000 m2, je 12 metrov vysoký, kapacita skladu je 1600 europaliet. Prebieha tu výroba, plnenie, balenie, laboratória sú mikrobiologické aj na kontrolu kvality. Sterilné podmienky vhodné aj na výrobu liekov. 8 strojov zabezpečí kapacitu výroby od 1000 až do 1500 kg. Ročne sa tu vyrobí viac ako 180 tón produktov. Firma Alveola Kft. Sa v roku 2012 stala absolútnym vlastníkom značky Solany. Značka mala vtedy 55 produktov. Momentálne v roku 2024 máme vyše 220 produktov na profesionálne použitie. Ako vidíte aj produktové fotografie, minulosť a prítomnosť. Cieľom značky je neustále posúvať hranice stanovené kozmetologickou technológiou pri zachovaní tradícií a neúnavnej snahe vytvárať najefektívnejšiu kozmetiku s využitím najnovších poznatkov o účinných látkach. Momentálne sa Solany produkty vyrábajú a plnia podľa najmodernejších výrobných procesov. Vývoj produktov je stále založený na odborných znalostiach zakorenených v účinných receptúrach a synergických kombináciách účinných látok, podporených moderným laboratórnym zázemím. Vytvorenie nového produktu prebieha s umeleckou dôkladnosťou spolupráce s aktívnymi kozmetológmi, chemikmi a odborníkmi z kozmetologického priemyslu. Množstva aktívnych látok zaisťujúce overenú účinnosť, ako aj synergické kombinácie účinných látok poskytujú vždy ten najoptimálnejší účinok a stávajú sa účinným celkom v každom produkte Solany. Vo výskume sa neustále sledujú nové trendy a požiadavky, aby sa vždy ponúkali tie najinovatívnejšie a najkvalitnejšie produkty. Samotná firma veľmi dbá na edukáciu kozmetičiek, majú svoju vlastnú Solany Beauty Akadémiu a pravidelne organizujú rôzne školenia, kurzy, masterklasy pre kozmetičky. Ďakujem za pozornosť, verím, že táto moja prezentácia splnila svoj účel a aspoň takto v krátkosti som vám predstavila firmu, odkiaľ pochádza aj Solany profesionálna kozmetika.